Pani Antalová, vy ste boli posledná, ktorá videla doktora Poláka nažive. Posledný, kto ho videl nažive, bol snaď ten, kto ho zabil. To je pravda. Prečo ste nenahlásili doktora Poláka ako nezvestnú osobu? Pretože ma o to poprosil. Mal nejaké problémy, ja tiež neviem aké, ale bála som sa oňho. Počkať, vy ma tu teraz chcete držať? Ja som akože z niečoho obvinená? No, nie, zatiaľ nie ste z ničoho obvinená. Len vás chcem poprosiť, či by ste mi pomohli dešifrovať tento list, ktorý sme u neho našli. Tá svinia mi zavarila, dostala ma do dlhov. Som mŕtvý muž a ona sa o to postará, aby som bol mŕtvý naozaj. Neviete, koho myslel tou dotyčnou svinou? Vy si akože myslíte, že mňa? Ja si nič nemyslím. Zatiaľ.